počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Zadarmo a navždy. Komentár pre hospodárske noviny 13. februára 2023. Obedy zadarmo pripomínajú, ako ťažké je zbaviť sa zlých populistických politík. Vďaka nízkej nezamestnanosti a rastu HDP zažívame ilúziu ekonomického pokoja. Na ľudí síce dolieha prepad reálnych príjmov, No aj tu sa darí ilúziu pokoja udržiavať zavádzaním nových dávok či zvyšovaním regulovaných miest vo verejnej správe a inde. Pohľad na deficit vo verejných financiách však ukazuje neistú ekonomickú budúcnosť. S takouto dierou sa nedá fungovať do nekonečna. Buď Slovensko postupne stratí schopnosť požičiavať si na trhu a bude v gréckej situácii, alebo tomuto problému bude čeliť celá eurozóna. ECB sa podvolí a v tomto prípade sa môžeme tešiť na novú, ešte väčšiu vlnu inflácie. Než sa tak stane, budúce vlády sa budú snažiť zachrániť situáciu zvyšovaním daní. Najskôr pôjdu na rad dane politicky lacné. Vyť skresený bankový odvod. Aj tieto dane samozrejme zaplatíme my všetci, pretože veľké korporácie majú peniaze len a jedine od nás, zákazníkov. Priemerný volič sa nechá nachýtať a podobnej dani ešte zatleska. No na rôznych špeciálnych sektorových či milionárskych daniach a odvodoch sa dajú vybrať len omrvinky. Slovensko je príliš chudobné na to, aby štát zafinancovali bohatí ľudia. Ani nemáme ropu ako Emiráty či Norsko. Preto príde nevyhnutne fáza 2. Pokus o zvyšovanie hlavných daní, teda odvodov, daní z príjmu, DPH a jedného dňa aj dane z nehnuteľností. Pokus. Zvýšenie odvodov alebo DPH v časoch ekonomickej stagnácie a klesajúcich reálnych príjmov si volič všimne aj po dvoch borovičkách. Ostane potom už len opačná záchranná stratégia – zníženie verejných výdavkov. Teoreticky by to mala byť hračka. Veľkosť štátu za ostatných 10 rokov narástla o 23%. Môžu za to desiatky, možno už stovky, kto by to rátal, opatrení z mnohých sociálnych balíčkov, Prirátajme prebújnenú verejnú správu, kde prebytoční zamestnanci zarábajú v priemere o 18 viac ako v súkromnom sektore a máme dosť slaniny na orezávanie. Lenže problém. Stredná vrstva na Slovensku si už dávno zvykla, že dostáva darčeky od kolísky pohrob. Rodina s príjmom 2000 eur očakáva tehotenské, kočikovné, materské, rodinné, pastelkovné, obedy zadarmo, univerzity zadarmo, vlaky pre študentov zadarmo, zdravotníctvo zadarmo, dotácie na energie a vysoký štátny dôchodok od 60. Programová ponuka strán a ich predvolebné preferencie ukazujú, že slanina sa tak skoro orezávať nebude. Práve naopak. Aj raritné seknuté výdavky opäť vyrastajú ako dračie hlavy Zadarmo a navždy? Nie. Len pokiaľ si sami sebe túto ilúziu budeme vládať platiť.